ktorý dneska, tak to sa podľa páci. Ja som trúba, tak môžem začať. Nemám niečo vyťahnuť? Ja neviem, ja som to nikdy nerobila. Poď. To už nehovorí. Podľa mňa aj z druhej strany to treba vybrať. Táto je to prvý deň, my ti opúšťame. Ja už ti to chystám, ty si nesmielný. Dobre, trošku stresovala by si pánu nič, dobrý deň. Ja ešte tieto veci neovládam, ešte to ťahni. Už ale nehovorím. A ide, dobrá. V prípade nehody prosím ospravedlňte, odpadnutého voda. Hľadíš tomu sáčku, už je to dobré. Už je to dobré? Áno, teraz ty, si tehotný. Máme hneď krajšiu farbu. Táto studnica ukazuje, že ste úplne v poriadku a ja navrhujem, že aby bola trošku ružová, tak si potom ideme na oslavu toho nášho dnesného úspechu a ešte už bez srandy chcela by som srdečne poďakovať všetkým, ktorí za našim úspechom dnešným stoja a to je náš tréner Juraj Sedlák. Potom je to ministerstvo vnútra. Polície, konkrétne by som veľmi rada poďakovala pánovi ministrovi Kaliňákovi, ktorý sa krásne o nás stará a mne práve vyriešil, čo si budem obliekať na takéto podujatia. A takisto by som veľmi rada poďakovala Slovenskému streleckému zväzu a Slovenskému olympijskému výboru a všetkým, ktorí sa na našom úspechu podielali. Ďakujeme veľmi pekne.